Dnes sme sa trošku nedokázali nakopnúť do takej ľahkosti. Viazla nám taká súhra, medzihra. Bolo tam akože dosť veľa nepresnosti a samozrejme aj keď sme viedli, vždy sme sa tam dopustili nejakého alebo nejaké veľké zbytočnosti, ktorú sme špatne riešili a inkasovali sme. Ale tá detva bola na taký dištanc toho dobrého výsledku. Ten záver bol v podstate taký, aký bol. Diváci sa možno bavili z hľadiska toho, jestli sme na niektorí radši vybavovali účty a bolo to také naozaj nepríliš hokejové. Bolo tam veľa takej u mňa špinavosti, ktorá tá do hokeja v dnešnej dobe nepatrí, ale som rád za 3 body, ale z celkového pohľadu tá ľahkosť nám chýbala a nenadviazali sme na to, čo sme hrali v Nitre a to ma na tom najviac mrzí.